Spytovanie svedomia. Pápež František sa pred Vianocami minulého roku prihovoril členom rímskej kúrie a zamestnancom Svätej stolice a inšpirovaný otcami púšte, ktorí v prvých storočiach kresťanstva zostavovali katalógy nerestí, predstavil zoznam 15 druhov ochorení, ktoré môžu toto v úvodzovkách telo napadnúť. Mal na mysli telo rímskej kúrie, no jeho zoznam veľmi výstižne vyjadruje choroby, ktoré sa týkajú aj každého z nás. V čase pred Vianočnou spovedou vám prinášame zoznam týchto chorôb spolu s ich popisom a liekom, ktorý na ne pápež odporúča. Zoznam je doplnený o otázky, ktoré môžu napomôcť pri následnom spytovaní svedomia a v snahe o zmenu života. Veríme, že aj táto preventívna prehliadka v úvodzovkách vám pomôže dobre sa pripraviť na sviatosť zmierenia a tak naplno prežiť radosť z Božieho odpustenia. Prvá choroba – nesmrteľnosť. Príznaky – choroba bohatého pochábľa z Evanjelia, ktorý sa domnieval, že bude tu na zemi žiť večne. Ako aj tých, ktorí sa menia na vlácov a cítia sa nadradení nad všetkými, namiesto toho, aby slúžili všetkým. Cintoríny sú plné nesmrteľných, imúnnych a nenahraditeľných osôb. Kontrola. Prvá otázka. Myslím si o sebe, že som nenahraditeľný. Druhá otázka. Viem prijať iný názor? Tretia otázka. Viem prijať kritiku? Odporúčaný liek. Sme neužitoční sluhovia z Evanjelia Lukáša. Druhá choroba. Martizmus. Podľa biblickej Marty. Príznaky. Choroba prehnanej činnosti, čiže tých, ktorí sa pohružia do práce, zabúdajúc pritom na lepší podiel sadnúci k Ježišovým nohám. Kvôli tomu Ježiš volal svojich učeníkov, aby si trochu oddýchli, pretože zanedbávanie potrebného odpočinku vedie k stresu a nepokoju. Čas oddychu pre toho, ktorý završil svoje poslanie, je potrebné, je povinný a má sa prežívať seriózne. Kontrola. Prvá otázka. Nájdem si čas na oddych, najmä počas sviatočných dní? Druhá otázka. Dokážem nepracovať a mať čas pre príbuzných? Tretia otázka. Využívam zmysluplne svoj voľný čas? Odporúčaný liek. Všetko má svoj čas a svoju chvíľu. Tretia choroba. Kamenné srdce. Príznaky. Choroba mentálnej a duchovnej skamenelosti, čiže choroba tých, ktorí majú srdce z kameňa a tvrdú šiju. Je to choroba tých, ktorí počas cesty strácajú vnútornú vyrovnanosť, živosť a odvahu a skrývajú sa za papiere a tak sa z nich stanú výkonné stroje a nie Boží ľudia. Kontrola. Prvá otázka. Som citlivý na potreby druhých? Druhá otázka. Viem plakať s plačúcimi? Tretia otázka. Dokážem sa zriekať a darovať sa? Odporúčaný
liek. Zmyšľajte tak, ako Kristus Ježiš. Štvrtá choroba. Perfekcionizmus. Príznaky. Choroba prehnaného plánovania, teda tých, ktorí plánujú všetko a dopodrobná a veria, že len vďaka dokonalému naplánovaniu veci účinne napredujú. Všetko dobre nachystať je dôležité, avšak bez toho, aby sme upadli do pokušenia uzavrieť a ovládať slobodu Ducha Svätého, ktorá zostáva vždy väčšia než každé ľudské plánovanie. Duch Svätý je sviežosť, fantázia a novosť z homilí pápeža Františka v Turecku. Kontrola. Prvá otázka. Všímam si popri detailoch bližného vedľa mňa? Druhá otázka. Spolieham sa len na svoje sily? Tretia otázka. Prosím Ducha Svätého o pomoc, svetlo a tvorivosť. Odporúčaný liek. Vietor veje, kam chce, z Evanjelia svätého Jána. Piatá choroba. Disharmónia. Príznaky. Choroba zlej koordinácie. Nastáva vtedy, keď sa spomedzi členov vytratí jednota a telo príde o svoju harmonickú funkčnosť a vyváženosť, stanúc sa tak orchestrom, ktorý neladí, ale vytvára hluk, pretože jeho časti nespolupracujú a neprežívajú ducha spoločenstva a tímu. Kontrola. Prvá otázka. Presadzujem v spoločenstve iba seba a svoje nápady? Druhá otázka. Viem spolupracovať aj s tými, ktorí sú mi nesympatickí? Tretia otázka. Snažím sa o obnovenie jednoty v spoločenstve. Odporúčaný liek. Telo nie je jeden úd, ale mnoho údov z listu Korinťanom. Šiesta choroba. Duchovný Alzheimer. Príznaky. Choroba tých, ktorí zabúdajú na osobné dejiny spásy a na prvú lásku. Ide o postupný pokles duchovných schopností, ktorý vo väčších či menších časových intervaloch spôsobuje človeku vážny handicap tým, že z neho robí neschopného vykonávať akúkoľvek činnosť a zapričiňuje, že žije v stave úplnej závislosti na svojich často nereálnych názoroch. Kontrola. Prvá otázka. Pamätám si na svoje stretnutie s Pánom? Druhá otázka. Sú v mojom duchovnom živote dôležité iba emócie? Tretia otázka. Som zamotaný v sebe a zabúdam na Boha? Odporúčaný liek. Učiteľ, kde bývaš? Odpovedal im. Poďte a uvidíte, z Evanjelia svätého Jána. Siedma choroba. Rivalita. Príznaky. Choroba márnej slávy prejavuje sa vtedy, keď sa vonkajší výzor, farby šiat,
a čestné uznania stanú prvotným zmyslom života. Je to choroba, ktorá nás privádza k tomu, že sa stávame falošnými. Kontrola. Prvá otázka. Túžim byť v centre pozornosti? Druhá otázka. Potrpím si na uznaní, ocenení a vďake? Tretia otázka. Konám svoje skutky kvôli obdivu? Odporúčaný liek. V pokore pokladajte jeden druhého za vyššieho. Z listu Filipanom. 8. choroba. Schizofrénia. Príznaky. Choroba tých, ktorí žijú dvojitý život. Na jednej strane evangelizácia, popri ktorej si vytvárajú paralelný svet, kde dajú bokom všetko, čo striktne učia ostatných a začnú žiť skrytý a nieraz nezriadený život. Kontrola. Prvá otázka. Žijem inak medzi kamarátmi a inak v rodine? Druhá otázka. Som kresťanom celý deň? Tretia otázka. Nosím masky? Odporúčaný liek. Bol mŕtvy a ožil. Bol stratený a našiel sa. Evanjelium Lukáša. 9. choroba. Klebety. Príznaky. Choroba klebetenia, ohovárania a tárania. Vážna choroba, ktorá sa začína jednoducho, snáď iba kvôli prehodeniu reči, zmocní sa celého človeka a urobí z neho rozsievača kúkoľa a v mnohých prípadoch chladnokrvne zabíja dobrú povesť vlastných kolegov a priateľov. Je to choroba podlých ľudí, ktorí keďže nemajú odvahu hovoriť priamo, hovoria poza chrbát. Kontrola. Prvá otázka. Hovorím o ľuďoch poza ich chrbát? Druhá otázka. Rozprávam často o chybách iných? Tretia otázka. Hanbím sa za svoju vieru? Odporúčaný liek. Všetko robte bez šomrania a pochybovania. List Filipanom. 10. choroba. Glorifikácia. Príznaky. Choroba zbošťovania šéfov. Je chorobou tých, ktorí sa líškajú nadriedeným v nádeji, že dosiahnu ich pozornosť. Sú to obete karierizmu a prospechárstva, uctievajú si ľudí a nie Boha. Kontrola. Prvá otázka. Hovorím vždy pravdu s láskou a úctou? Druhá otázka. Používam pretvárku voči svojim nadriadeným? Tretia otázka. Donášam na iných? Odporúčaný liek. Kto je medzi vami najväčší, bude vašim služobníkom. Evanjelium Matúša. 11. choroba. Ľahostajnosť. Príznaky. Choroba ľahostajnosti voči ostatným sa šíri vtedy, keď každý myslí iba na seba a stráca nefalšovanosť a vľúdnosť v medziľudských vzťahoch. Kontrola. Prvá otázka. Viem sa úprimne tešiť z úspechu druhého? Druhá otázka. Viem pochváliť a poďakovať?
Tretia otázka. Viem sa podeliť s radou alebo nápadom s inými? Odporúčaný liek. Všetci, čo uverili, boli pospolu a všetko mali spoločné. 12. choroba. Sterilný pesimizmus. Príznaky. Choroba vážnosti a smutočnej tváre. Choroba nevrlých a zachmurených osôb, ktoré sa správajú iným prísne, tvrdo a arogantne. Srdce plné Boha je naopak šťastné srdce, ktoré vyžaruje a nakazí radosťou všetkých, ktorí sú vôkol neho. Kontrola. Prvá otázka. Viem odovzdávať radosť, kdekoľvek sa nachádzam? Druhá otázka. Viem sa zasmiať sám na sebe? Tretia otázka. Viem aj v ťažkostiach upriamiť pohľad na nebo? Odporúčaný liek. Ustavične sa radujte v Pánovi, opakujem. Radujte sa. List Filipanom. 13. choroba. Kumulácia. Príznaky. Choroba hromadenia. Choroba tých, ktorí sa usilujú naplniť prázdnotu vo svojom srdci hromadením materiálnych dobier, avšak nie preto, že ich potrebujú, ale aby sa cítili v bezpečí. V skutočnosti si nič hmotné so sebou nemôžeme odniesť a všetky naše pozemské poklady nemôžu nikdy vyplniť to prázdno. Hromadenie iba zaťažuje a spomaľuje cestu. Kontrola. Prvá otázka. Som naviazaný na svoj majetok a túžim mať stále viac? Druhá otázka. Dokážem svoje veci požičať? Tretia otázka. Som ochotný z toho, čo mám, aj niečo darovať? Odporúčaný liek. Buď teda horlivý a rob pokánie. 14. choroba. Rakovina uzavretosti. Príznaky. Choroba uzavretých kruhov, kde sa príslušnosť ku skupinke stáva silnejšou než k celému telu a v niektorých situáciách silnejšou než k samému Kristovi. Aj táto choroba vždy začína s dobrými úmyslami, ale postupom času zotročuje členov a stáva sa rakovinou, ktorá ohrozuje súlad v tele a zapričiňuje veľa pohoršenia. Kontrola. Prvá otázka. Žijem v uzavretej skupinke bez záujmu o okolie? Druhá otázka. Myslím si, že moja skupinka robí veci najlepšie. Odporúčaný liek. Každé kráľovstvo vnútorne rozdelené spustne. Z Evanjelia Lukáša. 15. choroba. Exhibicionizmus. Príznaky. Choroba predvádzania sa, choroba tých, ktorí zmenia svoju službu na moc a svoju moc na obchod, aby dosiahli svetské výhody a ešte viac a viac moci. Za týmto účelom sú schopní klamať, osočovať a diskreditovať ostatných, dokonca i v médiách. Kontrola. Prvá otázka. Predvádzam sa pred okolím svojimi schopnosťami? Druhá otázka. Klamem? Tretia otázka. Mám sklon
manipulovať s druhými. Odporúčaný liek a tvoj otec ťa odmení, lebo on vidí aj v skrytosti. Evanjelium Matúša. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.